Čaute ľudia, ja vás vítam u tretej konečnej časti vlogu z Tatier a dneska smerujem na jazierka Lásky, čo sú to ako keby také menšie plesá a nachádzajú sa vlastne tam tým smerom, kam sa práve idem vybrať. A malo by to byť aj niekoľkokrát menšie než to malé štrbské pleso, takže sa tam môžeme vydať. A určite to tam bude zaujímavé. A mal by tam byť pod vodou, pod hladinou mierne. Snad to bude dobre viditeľné, ale nejaký slovenský znak. No. A že vraj, no tie povery si nepamätám moc, ale že vraj by to tam malo byť. A tuto je opäť nejaká zaujímavá tabula. A môžeme vidieť, že sa tu natáčali aj nejaké dosť známe filmy. Ak tie filmy niekto pozná, mi napíšte do komentárov, aj keď pochybujem. A vidíme, že Čertová stena v roku 1949, Devil Val, Čechoslovakia, náčelník Veľký hrad, Anděl na horách, spadla z oblakov. To neviem, či som nevidel kde. No, to je celkom zaujímavé, aj keď z toho absolútne nič nepoznám. Ticho. Tam vidíme nejakú tabulu. Zase v tamtom hoteli som ubytovaný, v tom červenom. Je to veľmi dobrý hotel, odporúčam. A vlastne máme tu ďalšiu tabulu, som zvedavý, o čom budete teraz. A tam, tuto vzadu, myslím, že tuto už pri tej nejakej druhej, tretej tabuli by sa to mala nachádzať. A tuto vidíme nejaké nenáročné túry. To nebudem natáčať, keď tak si to stopnite. Vyzerá to celkom pekne. A máme tu aj takéto škvrny snehu roztrúsené občas po Tatrách. Snehu tu moc není, ja som osobne len v mikine. A plesá na území Štrby. Tuto vidíme Štrbské pleso a Nové Štrbské pleso, tam sme tiež boli. Vyšné Kozie pleso, pleso nad skokom. A Popradské pleso tu nevidím, ale to tu ani vidieť nemôžeme, lebo to už není v obci Štrba, teda v okrese Štrba, ak sa to tak dá nazvať, ale je to v okrese Poprad. A idem tam, kde by to už snáď mohlo byť. To tu šlapať nechce. Ale samozrejme, že toto je táto túra, čo sa ani nedá nazvať túrou, úplne nič oproti minulému dielu. Kto ste to nekúkali, si to chodte určite kúknuť. Je to fajné videjko. A je to o Popradskom plese. Táto séria by sa dala nazvať aj plesa, lebo teraz ideme k malým plesám, boli sme na Štrbskom plese a v minulom dieli aj na tom Popradskom plese. A to tu vyzerá celkom pekne. A tuto je to vidieť, tam už odbočujem. Je to tu aj akože celkom frekventovaná cesta. A celkom aj fúka vietor, takže dúfam, že ma bude dobre počuť. Lebo keď nie, tak ja už neviem moc teda. No. Tuto je už cesta na jazierka Lásky. Neviem, kto tomu dal taký názov. Alebo je to tam pekné, lebo ja som tu v Tatrách už párkrát bol. Teda. A verím, že sa to divákom bude ľúbiť. No, tuto prejdeme po takejto podozrivej lávke. A tuto to je trochu namrznuté tá cesta, takže dúfam, že to nebude nebezpečné. Ja radšej idem po tejto tu trochu menej zmrznutej ceste. A som zvedavý, jak sa to tu od leta zmenilo. Wow. A je vidieť, že je to zmrznuté. Myslel som, že ten slovenský znak, čo je tam vo vode, bude vidieť, ale to som asi nepočítal s tým, že bude zmrznuté. No.
Takže ten znak asi neuvidíme, na ten som sa celkom tešil. Ale toto je asi, kebyže mám ohodnotiť, tak 0 najľahšie, 10 najťažšie, tak by to bolo asi niekde okolo 1,5 alebo 1. Absolútne to není ťažká túra, ani to není túra. A je tu aj dosť snehu, celkom. A je to tu zmrznuté. No tam nejdem, včera mi stačilo byť na Popradskom plese. Môžeme vidieť, že to tu je celkom pekné, robíme ešte panorámu. A nie sú tu ani moc ľudia, akože. Takže to som rád, na začiatku tam trošku bolo. A možno si hovoríte, že sú to jazierka lásky, že to je predsa množné číslo, že tu je len jedno akože mini pleso. Ale to sa nezdá, ale tuto je ďalšie jazierko, alebo ďalšie mini pleso. To je jazierko lásky číslo 2. Neviem, kto tomu dal taký názov. Nemohol to človek mať v poriadku v hlave. A tuto by mal byť kde ten slovenský znak, alebo také dačo. A dosť to tu aj šumíka. Moc to tu nevidím teda. Škoda. Tam sú tabule, takže tam určite zájdem a pôjdem sa tam pozrieť. A to druhé, toto jazero, pleso, mini pleso, lomeno jazero, je dosť menšie, o dosť menšie. A kebyže som tu prvýkrát, tak by som si reálne toto pomýlil s chodníkom. To by iste nebolo moc ideálne. Pekne to tu vyzerá. Je tu dosť snehu. No, snehom sa to nedá nazvať, dá sa to nazvať len takou zmrznutou zemou. A tu je masívny balván. Čo by to bolo moje video, kebyže nespomeniem, že je niečo masívne? Však ľudia. Masívne, aj to je masívne. Ale akože toto nie je moc masívne, ak mám povedať. A je to tu celkom pekné. Tuto sú aj lavičky, si človek môže sadnúť. Tak toto tu nejako vypadá. A tuto môžeme vidieť tuto je nejaký Kovalikov dvojkríž. Tuto môžete tiež vidieť. Bože chrán slovenskú krajinu. A myslel som, že tu tých ako keby tabuľ bude viac, áno, ale tuto ešte sa jedna nachádza. Takže tam sa určite idem pozrieť. Vyzerá to tu celkom pekné. No, jazierka lásky. Môžete to tu vidieť, stopnite si video. Jazierka lásky. Čítať to tu nebudem, ale že vraj to tu bolo urobené. Aj keď teraz pochybujem o tom, že to je pleso. Sa ujal skôr toto miesto starostlivosti TANAPu. Určite si to stopnite, toto je aj anglicky, myslia na zahraničných turistov, aj keď tu príde tak jeden za 100 000 rokov. Wow. A je to tu celkom pekné. Ako keby zmrznutá plocha. No, je to tu v celku zaujímavé. Ľudia, ja pomaly opúšťam jazierka lásky a bolo to tu v celku zaujímavé, veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé. A dúfam, že sa vám táto trojdielna časť, séria, tak, Statier a z Plies páčila. A keď áno, tak dajte odber a like, a keď nie, dajte odber a like. Schválne, koho tu bude viac. No, určite mi napíšte do komentára, keďže máte nejaký iný nápad, kam by som mal ísť na budúce, alebo aký by som mal urobiť unboxing, kľudne, ja som otvorený. Ak to bude ovšem niečo normálne, tak
určite napíšte do komentára. Toto je koniec 3. časti. A krátko po tejto časti vidia aj celý film. Časť 1, aj časť 2, aj časť 3. Takže určite si to nenechajte uísť. Ako som už vravil, dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.